Ťažko sa mi to hodnotí, pretože išli sme sem plný odhodlania a bohužiaľ prehra 4-1 sa mi zdá až moc vysoká a myslím si, že asi aj nezaslúžená, lebo podľa mňa z hry sme mali viacej. Banská Bystrica bola kompaktná, hrála do protiútokov a bohužiaľ im to vychádzalo, dali gól z prvej strely na bránu a potom sa nám určite hra ľahšie. No. Zase nám to v hlavách nepomohlo a hovorím, ťažko sa hrá proti týmu ako je Banská Bystrica, ktorá si hneď v úvodu vytvorí takýto náskok, takže potom už sa to ťažko dobiehalo, aj keď sme vyrovnali, ale nemôžeme mať takú hlúpu pasáž, ako bolo v druhom polčase tých 10 minút, tam sa podľa mňa lámal zápas. Samozrejme, tak nemôžeme byť hore tam, kde sme a dostávať toľko gólov, to podľa mňa je už iba údel šťastený, že dostávame toľko gólov a sme stále tam, kde sme, ale ako hovorím, musíme, alebo ako ste povedali vy, musíme na tom popracovať v zime a od jary už celú sezónu vlastne čo najmenej gólov dostávať a skúsiť sa pobiť o to druhé miesto. Tak pokiaľ je teoretická šanca, tak stále sa budeme snažiť, ale úprimne poviem, Dukla by bola, keď to tak budem blbo, hlúpa, aby si pustila takýto komfortný náskok. Obrana jednoznačne, keď si pozriete, koľko dostala Dukla gólov a koľko sme dostali gólov my, tak to hovorí za všetko. Podľa mňa tam nás tlačí topánka a nemyslím tým našu obranu, ale myslím obranu hru celého mužstva, čiže aby sme sa netvárili, že to hádžeme iba na obrancu, na brankára alebo na koho, tak ja si myslím, že začína to od prvého útočníka a mohli sme vidieť teraz Dukla, ako bránila, napadal hneď hrotový útočník, stál na vlastnej polovičke a čakali vlastne na protiútoky. To je ťažká otázka na mňa. Podľa mňa v prvom rade hráči všetci, čo sú tu, musia hlavy vyvetrať, lebo určite táto sezóna bola náročná a nie je to príjemné takéto prehry a vlastne takúto situáciu zažívať. Myslím si, že sa dá povedať o také menšej krízy, takže hlavne vyvetrať hlavy, možno, že nám tá prestávka pomôže. Myslím si, že tréner musí prísť, pokiaľ informácie, tak náš tréner momentálne nemá ešte licenciu, takže myslím si, že tréner určite príde a čo sa potom bude diať, to už je na ňom. Určite musí mať nejaký herný systém a hovorím, musíme popracovať hlavne na obranom hry. Samozrejme, nie len v klube, ale aj my sme chceli viacej a určite nie sme z toho nadšení. Tak bohužiaľ, ale taký je fotbal, niekedy ste hore, niekedy dole a treba zvyhnúť hlavy a dobiť sa a dokázať ešte, že na to minimálne na to druhé miesto máme.